Vôbec som netušil, že ju môžem aj stratiť. Festival radosti. To bolo čosi. Domov som sa vrátil ako celkom nový chlapec. Teda, ako celkom nový muž. Mama sa nestíhala čudovať. To, že som dobrovoľne umýval riad a vynášal smeti, ešte celkom prehrízla. Keď som si však pri upratovaní izby začal pospevovať Jenos Brothers, s obavou v hlase sa ma spýtala: si v poriadku, synček? A ja som len s úsmevom odvetil: ale áno, mami, nikdy som nebol šťastnejší. Lenže dní plynuli a radosť akosi oslabla. Už ani Jenos Brothers ma nemotivovali k upratovaniu. Smeti som opäť vynášal len s veľkou nechuťou a umývanie riadu zostalo mojej sestre. Nechápal som, čo je za tým, veď som predsa nespravil vôbec nič. Tak prečo zrazu necítim radosť? Nie je to fér. A tak som nechal myšlienky myšlienkami. Rozhodol som sa, že pôjdem skontrolovať slnečnice, ktoré som nedávno zasadil v záhrade. Alebo som si to aspoň myslel, lebo na mojom políčku nerastlo vôbec nič. Za to na sestrinom ich bolo ako maku, hoci semiačka som mal iba ja. Nahnevane som si vložil ruky do vreciek, no rovnako rýchlo, ako som sa nahneval, aj som vychladol. Na spodku vreciek ležali moje semiačka. Presne v takom stave, v akom som ich dostal. Nečudo, že z nich nič nevyrástlo, keď som neurobil nič, aby som dosiahol opak. No a tak som na niečo prišiel. Radosť je ako semiačka slnečnice. Môžeš si ňou naplniť vrecká a dlane. Môžeš jej mať plné vrecia. No ak ju necháš tak, nevyrastie a pomaly sa roztratí. Takže čo musíš urobiť preto, aby bola tvoja radosť úplná?